Je to osud? Je to karmická lekcia? Alebo je to láska, ktorá ešte len začína? Pre tebou sú 3 karty. Každá nesie inú energiu. Neber tú, ktorá dáva zmysel. Vyber si tú, ktorá ťa najviac priťahuje. Sústredte sa na to, čo vám tá energia prináša, ak si vyberáte svoje kartičky. Sú naozaj veľmi nádherné a veľmi energetické. Je tu vášeň, je tu láska, je tu partnerstvo. Takže ozaj vyberte si dobre, urobte si kľudnú pauzu a tak si vyberte. Ak máte vybrané, poďme sa na to pozrieť. Ak ste si vybrali túto, tak je to príbeh o hodnote. Tento príbeh mi príde ako, že ste vo vzťahu dávali viac. Možno si bola veľmi trpezlivá. Poďme sa na to pozrieť, čo tu máme za výklad a čo môžete očakávať v blízkej budúcnosti medzi vami a partnerom. Ako som už hovorila pred chvíľou, tak je tu veľmi veľká príťažlivosť medzi vami dvoma. Možno ste ospravedlňovali správanie, ktoré vás bolelo, ale vy ste tú osobu veľmi milovali a neuvedomovali ste si tie chyby a tú bolesť, ktorú vám vytváral, navzdory tomu, že ste tú osobu mali v srdci. Tvoja hodnota nikdy nebola problém. Problém bol v tom, že druhá strana nevedela uniesť vašu energiu. Ste boli perfektný pár, perfektne ste spolu zapadali. Vo všetkom ste si sedeli. S tým človekom, na ktorého práve teraz myslíte, ste mali taký pocit ako s nikým iným. Preto ste sa snažili všetko odpúšťať. Len aby ste boli spolu, aby bolo všetko dobré. Ako nám ukazujú kartičky, je to naozaj vaša druhá polovička, navzdory tomu, čo sa teraz deje. Je to ako vaša spriaznená duša. Vidím tu muža, ktorý si až teraz uvedomuje, čo mal. Je tu ľútosť. Premýšľa o chybách. Premýšľa o chybe, čo urobil voči vám, ako sa choval, že vlastne urobil nejaké chyby a teraz toho ľutuje. Je tu neskoré uvedomenie. Možno vám príde, že teraz sa chová veľmi zvláštne a trošku ho nepoznávate, ako keby to nebol on. Vy sa cítite teraz veľmi dobre. Cítite sa tak, že vám ako keby spadol kameň zo srdca. Dá sa povedať, že cítite trošku voľnosti. Už sa tým netrápite, tým, čo bolo. Navzájom sa veľmi prepojujete a veľmi priťahujete. Preto medzi vami stále je tá magnetická energia, ktorá ten príbeh ešte nie je úplne finálne dokončený. Ak si myslíte, že už je nejaký koniec alebo že ste sa rozišli, tak je to chyba. Je to omyl, lebo tu je vidno, že tu má pokračovanie. Je tu správa. Možno vás teraz sleduje. Povedala by som, že to mi tu kartičky naznačujú. Spriaznená duša. On vás nejakým spôsobom sleduje. Chce vás opäť mať takto v náručí, ako ste boli spolu predtým.
čaká na nejakú príležitosť. Čaká na príležitosť. Povedala by som, že čaká na nejaký vhodný čas, aby ten krok k tomu urobil. Je tu také sebavedomie u vás. On si toho vie, on si toho je už vedomý tým magnetizmom, čo k sebe navzájom cítite. Cítite sa teraz sebavedomo. Máte tú vnútornú energiu a silu, ktorú vám chýbala. Určite dojde k tomu veľmi blízkom čase, že sa uvedomí, že vás chce znovu nejakým spôsobom kontaktovať. On sa chce vrátiť. Je tu otázka pre vás. Ak sa vráti, či ho príjmete späť. Je to taká ako keby nie poučka, ale ako keby on proste prišiel na to, čo urobil. Ako sa voči vám choval. A preto chce všetko napraviť. Ja cítim z tohoto výkladu to, že je to vaša druhá polovička. Navzdory tomu, čo sa teraz deje. Preto tu máte príťažlivosť, psychické prepojenie medzi vami dvoma. To znamená, že sa cítite vedľa seba, aj keď vlastne nie ste spolu. Máte o sebe sny. Sledujete sa nejakým spôsobom, buď na sociálnych sieťach, alebo niekde inde, ale to prepojenie medzi vami proste je. Jeden z vás si teraz manifestuje, ako sa dáte naspäť dokopy. Ako to všetko vlastne urobiť, aby to vyšlo. Sú tam jeho pochybnosti. On možno už si prestal veriť, lebo vy ste tu dostali nejakým spôsobom nejakú silu, energetickú silu a preto vlastne už tá energia u neho trošku opadla. Myslím si, že v blízkej budúcnosti môže to byť do 3 mesiacov, ale povedala by som, že skôr. Ešte skôr, kým toto sa uskutoční. On chce už teraz prísť z nejakej cesty a chce to dať naspäť dokopy. Navzdory tomu, čo sa stalo, vôbec nemyslíte na to, že by tam bola nejaká tretia osoba, lebo určite toto nemá s tým nič spoločné, aj keď sa stalo. Tento človek je váš osudový a nepatrí ku žiadnej inej, tak ako ku vám. Pozrite, aké kartičky sa nám tu ukázali. Je to váš dvojplameň, vaša druhá polovička, sprázdnená duša. Vy ste spolu prežili nádherné obdobie a vy to obidvaja viete. Aj keď ste sa tam pohádali, aj keď tam vzniklo nejaké veci, ktoré sa už nedajú napríklad povedať naspäť. Ale vo vašich myšlienkách, vo vašom srdci a vo vašej hlave toto stále je. A stále tá energia medzi vami prúdi. Takže je to otázka priamo na vás. Príjmete ho naspäť? Krásne vítam všetkých, ktorí si vybrali túto nádhernú kartu. Pozrime sa na to, čo vás čaká vlastne vy a váš partner. Čo medzi vami ešte je, alebo bude. Myslíte na to, že je to veľmi prepojené medzi vami, aj keď ste možno ďaleko od seba a chcete vedieť informácie, čo sa stane. Ja cítim už z toho, ako to miešam, veľmi silné prepojenie medzi vami.
Vy teraz nie ste spolu. Vy teraz nie ste spolu, lebo vy tu máte nejakú pauzu, alebo k niečomu došlo. Vy sa možno obidvaja teraz predstierate, že vám na sebe nezáleží, ale nie je to tak, naozaj. Nie je to tak. Lebo toto tu medzi vami je strašne silné. Je to spojenie dvoch duší. Aj keď tu navidím, že teraz, v tejto chvíli sa obidvaja pretvarujete, že k sebe nič necítite. Ale pravda je taká, že nemôžete bez seba proste byť. Je to váš životný partner. Vo všetkých smeroch dá sa povedať, že ste si prešli nejakým obdobím. Môže to byť obdobie, že vy ste mali partnera, že on mal partnerku, nejaké prekážky ste prekonali. Vidíte? Vy ste prekonali nejaké prekážky možno s tretiou osobou, ale nikdy ste nezabudli na to, čo vy k sebe cítite. A viete, čo bude nasledovať v najbližšom čase medzi vami? Veľká obnova vašeho vztahu a odpustenie. Vy si odpustíte navzájom to, čo sa medzi vami stalo. Kam ste ten vzťah vlastne dostali obidvaja vašou povahou. Lebo vy obidvaja ste takí veľmi tvrdohlaví. A predstierate, že k sebe nič necítite. Ale opak je pravdou. Je to príťažlivosť, ktorú nedokážete vysvetliť. Nie je to vôbec jednoduchý vzťah. Je to taký magnet, ktorý vás priťahuje. Aj keď viete, že je to možná chyba, ale toto vy nedokážete vysvetliť, čo medzi vami vlastne je. Vy si tu otvoríte vaše srdcia znovu. Dáte si šancu. Je to vlastne, vy ste sa nerozešli poprvýkrát. Je to viackrát to, čo ste obidvaja vlastne vytvorili medzi vami, vašou povahou, je tam ego, je tam hrdosť. Toto všetko je tu zmiešané, ale vyhráva stále takéto esokaret a to je to, vaše srdcia nikdy nebudú s nikým iným tak prepojené ako vy dvaja spolu. Takže určite toto, čo sa teraz deje, má nejaký dôvod. Má nejaký dôvod toto, čo sa deje. Možno sa medzi vami teraz pripojuje nejaký človek. Možno sa teraz s niekým stretávate, možno máte nejaký flirt. Ale nikdy toto nebudete cítiť, čo s týmto človekom. Lebo tá energia vás stále ťahá späť. Aj keď nechcete možno už s tým človekom mať niečo, vás tá energia proste stále ťahá späť. Je to niečo, čo obidvaja cítite veľkým magnetizmom vlastne navzdory samým sebou. Hej, navzájom niečo také cítite. Povedala by som, že to je karmická lekcia, ktorá vás učí hranice, učí sebelásku a učí vlastne obidvoch, čo k sebe cítia. Lebo vy tu máte ešte spoločnú budúcnosť navzdory tomu, čo sa deje. Vo vnútri u vás prebieha nejaký boj. Boj, či je to dobré, či nie je to dobré. Stále robíte nejaké hodnotenia toho človeka alebo celkom toho vzťahu. Lebo ten rozchod nebol prvýkrát, tie komplikácie neboli prvýkrát. Ale navzdory tomu je tam veľmi silné prepojenie. On prechádza teraz nejakou transformáciou, možno mlčí, možno sa uzavrel, ale je tu rozhodnutie. Rozhodnutie blízkej budúcnosti, čo ja cítim z tohoto výkladu,
je to, že vyhráva táto karta. Životný partner, životná partnerka. Je to niečo, čo sa pohne. Cesty sa spoja, alebo sa konečne uzavrú. Uzavrú tak, že už nebudete sa rozchádzať, že už to bude navždy. Preto je tu karta životného partnera. Toto vôbec nie je slabá energia. Toto medzi vami je osudová skúška. Krásne vítam všetkých, ktorí si vybrali túto kartu. A pozrime sa na to, čo vás dnes čaká ohľadom vás a vašej lásky. Pokiaľ myslíte na tú vašu osobu práve teraz, čo sa s ním práve deje a čo nám všetko kartičky môžu medzi vami ukázať. Pozrieme sa dneska spoločne na to. Pokiaľ sa vám video páči, prosím, komentár, like a dajte odber. Tu už nejde o žiadnu ilúziu. On má naozaj city a skutočné. Preto sa nám tu ukázala veľmi silná energetická karta svadby, vzťahu, pevného závazku. Vy ste voči nemu už niekoľkokrát plakali. Je tu nejaká bolesť, ktorú možno teraz práve prežívate, či sa vráti alebo nie. To sú vaše teraz aktuálne myšlienky. Fyzická príťažlivosť medzi vami je veľmi silná. Ale ešte silnejšie sú emócie, ktoré on skrýva. Vy si nedokážete predstaviť, ako on dokáže predstierať, že k vám nič necíti. Pritom je to úplne opačne. Pozrite, ako na vás myslí, ako vás miluje ten človek, ktorý chce byť teraz medzi vami. Teraz nie ste spolu. Bojí sa priznať city voči vám. A možno je to aj tretia osoba. Možno sa bojí toho záväzku. Ale je tu veľké otvorenie tomuto vzťahu, tomuto návratu. Ja viem, že teraz premýšľate, že či to tak môže byť alebo nie. Ale vy ho strašne priťahujete, ale aj citovo. Nie len fyzicky, ale aj citovo. On vie, že proste niečo také nepocitil s nikým iným. Naozaj sa bojí toho záväzku, lebo sa bojí straty. Nie je to, že by nechcel. Je to na ceste. To, čo sa udeje medzi vami, je na ceste. Nebojte sa, že to je úplný rozchod, lebo pozrite, čo medzi vami ešte bude aktuálne. Je tu spriaznená duša, ešte prežijete krásne chvíle. Čo sa udeje veľmi blízko, je rozhovor medzi vami, ktorý sa uskuteční na základe jeho návrhu. Váš sen o tom, aby sa ozval, aby niečo urobil, sa veľmi splní. Možno, že bude veľmi až prosiť o to, aby ste mu odpustili a že to dáte naspäť tak, ako to bolo. Lebo on vás miluje. On vás naozaj má veľmi rád, aj keď to nedáva najavo. Možno je teraz inou osobou, to vôbec nie je vylúčené, ale je tu nový návrh na prepojenie vašich srdcí. Toto, čo sa malo stať, sa proste stalo nejakým spôsobom. To môže byť pre vás nejaká lekcia, hlavne preňho, lebo on už nedokáže viac proste tie city skrývať. Je tu rozhovor, je tu priznanie a moment, kedy vlastne tá jeho maska spadne.
Takže vy dokážete tým svojou energiou ho naspäť pritiahnuť. A pozor, práve kto pozerá na toto video a vybral si túto hromádku, tak tento vzťah bude znova prepojený. Vy sa naozaj dáte dokopy a ten vzťah bude už dlhodobý. Je tu otvorenie, on sa vám úplne otvorí citovo. Doteraz to bolo tak, že vy ste možno celú dobu čakali na to, kým on vám napíše, kým on niečo navrhne, ale teraz to bude opačne. Teraz to bude opačne, lebo on zažíva teraz veľkú bolesť zo stráty vás. Je tu ten moment, ktorý vlastne dokáže to nejakým spôsobom, že on si uvedomí, že vy ste jeho tá celoživotná partnerka. Proste myslím si, že dokáže tá energia, ktorá tu je, ktorú cítim, dokáže vás prepojiť naspäť. Buďte trpezliví, buďte veľmi trpezliví, lebo ten rozhovor, ktorý sa uskutoční, bude veľmi blízko. Môže to byť zajtra, môže to byť práve teraz, že vám teraz práve píše nejakú správu alebo vám teraz zavolá. Takže dávajte si pozor a buďte pripravená alebo pripravení na to, že ten vzťah bude nejakým spôsobom ešte prebiehať ďalej. Vôbec sa nebojte, že tam je tretia osoba alebo niečo, že sa medzi vami stalo. Už si nehovoríte, že už sa nikdy nestretnete, to je proste hlúposť. Lebo vy medzi sebou máte takú silnú energiu, že ak sa stane čokoľvek, vy sa stále dáte dokopy. Potrebuje on teraz odvahu. Potrebuje dostať odvahu na to, aby sa uskutočnilo ten rozhovor, ktorý on myslí teraz. Takže ja vám to veľmi prajem. Veľmi vám to prajem. A buďte pripravení na novú časť tohoto vzťahu. Tá hodnota, ktorá je tu, je to veľmi magnetické, veľmi silné, veľmi vášnivé. A znovu to splanie medzi vami. Napíšte mi do komentára číslo svojej karty a napíšte, cítite návrat alebo nový začiatok. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte odber, veľmi ma to podporí a ďakujem za pozeranie tohoto výkladu a budem rada, ak napíšete komentár pod toto video. Majte sa krásne a uvidíte, že všetko bude tak, ako to cítite.